Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som vám chcel ukázať takýto stojan na kvety, ktorý som spravil mojej dcere do jej domu na terasu. A použil som na to dva kľúče na požiarné hadice liatinové, ktoré som sa chystal vyhodiť a blablabla. Našiel som dve platne, to som tomu privaril a použil som lepené drevo, čo som minule lepil vlastne na tých svorkách trúbkových. A trošku som ho dobrúsil, porobil som tam taký nejaký vzor. Tak toto je možno, že aj vidieť na tom svetle. A zo spodu som nalepil ešte prížové tesnenie alebo neoprenové, tuším samolepiace. Preto sa mi to nedá teraz po stole lepiť. Je to na tom stabilnejšie, nešúcha sa to na hladkom povrchu. Ono to pôvodne vzniklo tak, že každý vidí, že sú to dva kľúče na zaťahovanie požiarnických hadíc liatinové, ktoré som pôvodne chcel vyhodiť a jak som ich mal v rukách, som ich mal tak šliako prehodené a potom ma napadlo, že z toho skúsi niečo spraviť. Padla voľba na stoja na kvety. Tie kľúče sú z liatiny. Zase som nevedel, že či sa mi to podarí zvariť, tak išiel som na to elektrodou. Elektrodou sa mi to podarilo zvariť, len niekde sa mi pozabrúsoval som zvary, ale niekde sa mi to moc neľúbilo, tak som zobral ešte obyčajnú tyginu a trošku som vyhladil, opravil zvary. Tu som navalil kopec materiálu, aby mi to držalo, lebo vlastne tu je opretý len malý kúsok oblúku, tak tam trebalo veľa materiálu, to isté aj hore. Oni sú vlastne zrkadlovo otočené. Tu je veľká časť a tu je veľká časť. Má to milión možností, ako sa to dá spojiť. Pripadal mi ten požiarny kľúč na hadice ako vhodná vec. Neviem, podľa vás, posúďte sami, že či sa mi podarilo, ja neviem, niečo pekné vytvoriť. Keď sa mi podarilo zvariť tie kľúče, tak som našiel dve tieto platne, originál, tie som porobil, som tam brusným kotúčom také vripy, aby to nebolo len také akože suché, fádne, že rovný plech. Ono to bolo, neviem, či laserom rezané, neviem, skadiaľ to mám. Som to tam privaril a ani som to netočil, to je možno, že aj nepodstatná vec pri tom. Ide o to, že akurát len som to očistil poriadne drôtovým kotúčom na flexe a som to nastriekal, je to nastriekané základnou a čiernou lesklou. Dával som na to nejaký antikorozný nátier, čierny mátny, to som mi zostalo spreji z auta. Tá mátna sa mi na tom nelúbila, tá leskla, aby vznikli aj všetky, alebo aby to vyťahalo všetky tie nedokonalosti. Tu nehrám o to, že je to úplne dokonale všetko zvarené, alebo čo. O to mi ani nešlo. Tie vripy, tie som spravil aj na tej vrchnej strane. Neviem, či to tam je vidieť. Na tom dennom svetle by to bolo lepšie vidieť. Vlastne tá myšlienka ma napadla ešte vtedy, že keď som robil video na tie trúbkové svorky, alebo trúbkový zverák, alebo jak to tam nazvali. Takže toto je vlastne odrezok z toho materiálu 30 mm, z tých 80 cm mi vyšli pekne dva kusy 30x30, to je super a trošku som sa vyhral, nechcel som tam, toto je pekné, toto je pekný kas, ale zhodou okolností som to otočil na spodok, toto je spodný kus, porobil som tam tiež také vripy, také drážky, nesúmerné, lamelovým kotúčom som do toho išiel, aby to bolo trošku hladké, už bol zodraný, takže niekde to aj pálilo mierne a vznikla takáto, ja neviem, štruktúra toho materiálu. Hrany som tiež takto trošku pozúbkal a dodržal som to vlastne súmernosť, ak je dĺžka tých latiek. Tu je to len hladké a túto vrchnú dosku, tu som chcel mať aj zo spodu pohľadovú.
Takže keď to bude prišrobované na tom vrchu, takže aj keď sa pozriem zo spodu, tak vidím, že tam tiež sa niečo s tým robilo, že nie jak na inom nábytku, hej, že zo spodu sú len maximálne zatečené kraje od farby. A robil som to predseru na terasu, na takú kvetinu, čo by sa mala ťahať. Ono, keď je to zmontované v kope, tak to má výšku nejakých ale 63 cm. Toto má 30x30, hrúbka je, pôvodná bola 30 mm. Skúsim to zložiť, mal som to včera zložené, som bol na to zvedavý, nebolo to ešte natreté. Večer som to natrel, už to trošku lepšie, už tá farba ani nelepí. Ešte som zabudol, vlastne, keď som to išiel natierať, ja to riešim tak, že neviem, či je to v tom zábere vidieť, také úplne maličké ihličkové klinčeky tam nabijem do rohu, natrem najprv túto vrchnú stranu a môžem to položiť hociako, nemusím používať ako inde tie bench dogy a neviem čo. Tak jednoducho a po tých klinčekoch zostane úplne taká malá dierka, ktoré potom vyťahnem a zahodím preč. Ešte večer, keď som mal natreté dosky, tak som rozmýšľal, tie šroby boli pozinkované. Sú to vlastne drevoskrutky, ktoré mali originálnu dĺžku 50x10 mm. Musel som ich skrátiť na 25 mm, oni sa také krátke asi nepredávajú. Či ich mám zastriekať alebo nie, boli strieborné pozinkované, rozhodol som sa, že ich zastriekam aj s tými podložkami. Aby to bolo krajšie, aby to tam toľko nekričalo asi. Na dosky alebo na laty som použil farbu, čo mi zostala z Altanku. Je to profilazúra od Colorlac, je to tixotropná farba. Ona je taká hustejšia, taká geolovita, takže ona, keď na výšku natierame, nesteká. Ale o to mi nešlo. Čo som našiel doma, to som použil a je to odtieň palisander. Ono to pekne zvýrazňuje štruktúru dreva a robí sa mi s tým dobre. Záleží na tom, jakú hrubú vrstvu nanášame a jak je povrch opracovaný, tak nám to tak vlastne tvorí tú kresbu alebo zvýrazňuje tú kresbu dreva. A niekde to vypadá tak, ako keby, že je to vypalované, ale tam niekde mi to vlastne tak viac tmavilo. Urobilo to taký zaujímavý povrch. A toto bolo dosť pracné, hrať sa s tým lamelovým kotúčom. Musel som to robiť vonku, v garáži, to by som mal zasvinenú celú zaprašenú garáž. Ten prach lieta hrozne do očí. Mal som to v uhlovej brúske a brúsil som od dušu. Najprv som trošku zaoblil a zrazil tie hrany a potom som začal tam robiť takéto rýhy, drážky a podobne. A takto to asi dopadlo. Napíšte mi, že či niekto tiež tieto požiarne kľúče a hadice, či to niekto použil tiež na takýto nejaký spôsob. Mňa to napadlo samého, či to už niekto použil, to neviem. Môže s tým byť zaujímavá práca, dá sa z toho vytvárať všetko možné, šliaké konzolky pod nejaké okrasné police, alebo navavičky, alebo na všetko možné, keď je tých kľúčov viac. Môže s tým byť zaujímavá robota. Ja som to nastriekal na čierno a dal som to vlastne takto trošku do toho kontrastu s tým nahnedlým drevom. A sa vám to ľúbi, dajte like, prípadne dislike. To je asi všetko. Tiež nezabudnite potvrdiť odber, až ho nemáte, prípadne ma podporiť cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.